Pôvodne mali hráči na ľad vykorčuľovať už v pondelok, no vedenie klubu po dohode s regionálnym úradom verejného zdravotníctva aj so Slovenským zväzom ľadového hokeja nechceli v súčasnej situácii nič poceniť, a teda všetci hráči a členovia realizačného tímu sa najskôr podrobili testovaniu na koronavírus. Nám odporúčajú pretestovať hráčov na COVID-19, takže zajtra sa všetci podrobia tomuto testovaniu a následne po vyhodnotení by sme vo štvrtok začali spoločnú prípravu už na ľade. Nie všetky výsledky testovania však boli známe už do stredy, a teda vykorčuľovanie na ľad sa zo štvrtku preložilo na dnešné dopoludnie. Testovania sa logicky zúčastnil aj nový kormidelník martinských seniorov Miroslav Mosnár. A výsledky boli až včera okolo obeda, či tým pádom sa to celé presúvalo. Všetci hráči mali negatívne, aj realizačný tím. Dnes teda príprava na novú sezónu mohla vo veľkom odštartovať, a ešte pred samotným vykorčuľovaním na ľad sa stretli hráči s trénerom a riaditeľom klubu v šatni. Tam si určili spoločnú cestu na zvládnutie sezóny, a to tak na ľade aj mimo neho. Celé to je o tej komunikácii. Čiže ak je nejaký problém, ak niečo potrebuješ, treba to povedať a treba to povedať tomu, kto to môže ovplyvniť. Čiže ak je problém s výstrojou, idem za bráňom, hej, proste tento rieši. Ak je problém s niečím iným, čo viete, že to rieši tento človek, tak idem za ním a poviem mu to. Ináč to bez tej komunikácie to fungovať nemôže. Slovo patrilo aj klubovému lekárovi Jaroslavovi Lúčanovi, ktorý v súčasnej situácii, keď sa už spomína druhá vlna koronavírusu, vyzval hráčov na opatrnosť a zodpovednosť. Treba dodržiavať tie zásady. Ja som rozprával s riaditeľom úradu pre zdravotnú starostlivosť, tak nám vypracuje určité zásady, ktoré tu na vyvesíme. A to treba asi dodržiavať, aby sme zostali zdraví. Zdravie je základ aj u športovca. Miroslav Mosnár mal medzi hráčmi veľkú premiéru a prakticky dnes išlo o prvé oficiálne stretnutie s kompletným tímom. Ako sám prezradil, po korektných jednaniach s riaditeľom klubu sa rozhodol prijať ponuku v Martine a nahradiť tak svojho predchodcu Ernesta Bokroša. Bola nejaká situácia, ktorá vznikla momentálne na trhu hokejovom, a my sme sa nejako spojili s pánom Murčekom a mali sme nejaké sedenie a tie vízie, ktoré mal klub, sa mi páčili a potom sme sa dohodli. A vám nie je martinské prostredie a hlavne teda to hokejové neznáme? Áno, ja som tu už pôsobil a ja musím povedať, že keď sme hrávali tu, tak som sa sem rád vracal. A ja mám veľmi dobrý pocit aj z ľudí v Martine, sú veľmi priateľskí, takže toto je tiež jedna z vecí, ktorá rozhodla. Dnes 51-ročný tréner obliekal martinský dres v sezóne 1995-96 a odohral za Martin 48 zápasov. V minulej sezóne trénoval extraligové Nové Zámky, no na výzvu s mladým martinským tímom sa teší. Aj po včerajšom ešte individuálnom tréningu v ňom vidí potenciál. Ja očakávam, že tí chlapci dajú maximum do toho a samozrejme, že vytvoríme nejaký dobrý kolektív, aby sme spravili nejaký úspech, poviem to tak. Mužstvo je mladé, áno. Ja v prvom rade by som sa chcel pozrieť, ako to funguje. Čo som videl včera na tom tréningu, tak mi sa to celkom pozdávalo, ale samozrejme treba tých chlapcov vidieť aj v zápase a tam budeme múdrejší potom, že ako to vyzerá, ale ja hovorím, ja nemám problém robiť s mladými hráčmi. Ja myslím, že to je v charaktere, že ten hráč môže byť mladý, starý, pokiaľ to v sebe má, že chce, bude to robiť, tak to bude fungovať. Pokiaľ to je jedno, či je mladší alebo starší, ako som už povedal. Pokiaľ to v sebe nemá, tak myslím, že to nefunguje. Trénera teší, že má v kádri aj také opory, ako sú hráči Tabaček, Poliaček či Pokrivčák, ktorí svojimi hernými skúsenosťami a osobnostnými vlastnosťami môžu byť hnacím motorom pre mladých hráčov. Čo som sa s nimi takto stretol zatiaľ, tak ja mám z nich dobrý pocit. Na prvom oficiálnom tréningu chcel tréner najskôr získať rozhľad a prehľad o hráčoch, a keďže času nezostáva veľa, do toho ozajstného kolotoča chce vhupnúť naplno čím skôr. Ja by som bol rád, keby sme začali už nejaké tie tréningy smerom k tým systémovým veciam, aj keď to budú len cvičenia. A ja, čo som len tak krátko videl včera, myslím, že tí chlapci to budú chápať a že budú to robiť. Ja myslím, že to bude fajn.